naše zavolali. Ten to dobehne do hlavy. 7 milovák tiež mu prezí. On tie na osa tak prezí. Malo, hej, to je... Keď sa zátu neporičiť. No ja hladovo je na záleží. Keď si dobre školu. Poďte, poďte! Prevedujem, pozor. To starý Mišo nám nerobí. A potom si hádím tu a toto a to dajem. Super, poďme chlapi! Dobre! Dávaj! Malko, dávaj! Je mi hoško. Ty naši čo už to ani ukázať? Pod kraďou si tiež asi. Super Martin, super! Poď Paolo, poď! Aj on tu mal tak zomej, tak je musím. Poď, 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 poď! Úžasne, keď zašlo však. Marko, povedal si, že bude 0, 0, 0, 0. Ideš! Poďme, Pálko, poď! Super! No vidíš. Martin pekne zvinul, krásne. Poďte, chlapi, poďte! Juj. Poďte! Ideš! Poďte, bežte, bežte! Poď! Títo dvoja sa mi morové rátajú. Krásne, poďme! Poďte! Poďte! Dobrý čas máte! Potrebujete, keď neujde do vody. Poďte, chlapi, poďte! Poď! Krásne, super! Poď! Ideš! Poď! Super vám to ide! Úžasne, kúrnik. Dobre! Krása, poďme. Vydýchajte trošku teraz. Júha. Krásne, poď. Poď, Martin, poď. Poď, poď, zabej! Poďte! Poďte! Bež! Počkaj, Anička moja. Idete na chlapci, ide vy. Napíšeš. Prečo neutekajte, tu a dačo vám sem dať. Dobre, Ďakujem veľmi pekne. ja tu ešte budem. Chlapci, vrtajte teraz budete v priamom televíznom videní Partizánska Lupča a inakšie podiely. Super ste, chlapi. Máte ešte času pol minúty. Čiže 30 sekúnd po nás. Dozadu, hej? Tie fotočky vás poprosím, áno? Ďakujem Dobre. veľmi pekne. To je čo? Aha, Tesla. Tesla LH? Áno. Dobre. Čo ich držíte? Pošlem vám. Vypúšťajte. Je, my už umeli. Umeli už pred chvíľkou. Pripraviť sa, pozor, 3, 2, 1, štart! Sprint. Druhá, tretia, štvrtá. Ale chvíľte, chlapci. Krásne. Ideme mu pomôcť. Dobre, ďalšia. Ešte. Dobre. Zaber. Poď. Bež, kočom. Kde máš ešte? Dobre, bež. Bež. Poď, Pálko, A poď. podvihni si do výšky. Ale čakaj ho tam. Do výšky si podvihni a čakaj ho.